Do centra Prahy na Vyškov sme vycestovali na ďalšie stretnutie s novým Fiatom 500X. Prezentácia bola štýlová vo veľkej výške, kam by chceli zamieriť aj s popularitou malej, veľkej novinky. Náplňou prezentácie nebola technika, ale skôr priebežné výsledky zaujímavej akcie prebiehajúcej na internetovej stránke značky. Ktokoľvek mohol navrhnúť vec doplnok do nového modelu. Témy, ktoré zaujali, rozpracovali mladí dizajnéri. Je podľa vás 500X ženské auto? Ja myslím, že je, že docela dosť je ženský. I když si myslím, že môže sa mužom také líbiť. Mali ste možnosť vyberať z viacerých návrhov, projektov, ako by sa to auto dalo ešte možno vylepšiť a spraviť ešte zaujímavejším, možno pre dámy. Ty nápady byly hlavně o doplňcích, to znamená, že vlastně to auto samotný je takhle dobrý asi, ale že tam se zjistilo, že spoustu doplňků ještě by se hodilo ženám. A možná by se hodilo i do jiných aut, do jiných vozů, ale vlastně ty návrhy byly ve vztahu k tomuto autu a bylo tam hodně ženských návrhů od různých taštiček, kosmetických přihrádek a až po takové jako bláznivé nápady a já jsem si vlastně zvolila takový hodně ženský, mateřský téma, což byl přebalovací pult a to druhé bylo takové víc jako crazy, což bylo mluvící auto, takže to je takový doplněk, který na vás mluví a dávám společníka při cestách, takže už ta žena neřídí nikdy sama v tom autě. Dizajnéry byli čtyři a každý zpracoval dvě témy a teraz jim ľudia dávají svoje hlasy. Dá sa fantázia dizajnéra pretaviť do takej konkrétnej veci, ako je auto? No, to určite dá, ale v prípade automobilového dizajnu to nie je nikdy práca jedného človeka alebo jedného dizajnéra. Je to o práce obrovského ako týmu ľudí, ktorí sa tomu venujú. Vašou úlohou bolo nie navrhnúť toto auto, to je samozrejme, ale vybrať z tých zaujímavých doplnkov. Takže čo vás zaujalo a čo ste navrhli? Ja som si vybral dve finalistky, z ktorých jedna sa venovala doplnkom do interiéru, venovaným práve ako ženám v tom zmysle, že sú to rôzne ako líčiace a podobné ako pomôcky, nejaké veci na ukladanie, kabelky a tak ďalej. To by vyšlo ako veci, ktoré sú asi dosť praktické a ženy ich asi potrebujú, nakoľko z tých mnohých návrhov, ktoré boli zaslané, sa toto opakovalo strašne často, takže asi tá poptávka potom je dosť veľká. A druhá vec, ktorú som si zvolil, bol taký ako keby exteriérový, outdoorový doplnok, akýsi nafukovací stan. Ako počúvame, najmä dámy si dokážu autíčko dodatočne parádiť. Lenže to nemá byť jediná skupina, ktorú by chceli s týmto modelom osloviť. Plány majú rozsiahlejšie, veď počúvajte. The car is a 500 from the... Toto auto je na prvý pohľad známa 500-ka. Aj tak vyzerá, jednoducho 500-ka, ale je väčšie. Takže očakávame aj nových záujemcov, rodiny, páry, ale aj nezávislých mladých ľudí, ktorí chcú mať niečo cool, osobitné a zároveň praktické auto. Keď to teda mám v skratke zhrnúť, zdá sa mi, že sa skupina záujemcov o 500-ku rozrastie. S prihliadnutím na veľkosť a lepšiu využiteľnosť tohto nového modelu predpokladám zvýšenie predaja. V našom regióne Strednej Európy by to mohlo byť aj 1000 kusov. Väčšiu časť z toho by sme mali umiestniť v Českej republike. Očakávam, že tento model pozve motoristov k našim dílerom. Rozprúdi záujem. A to by mohlo prospieť značke aj samotným predajcom. No a môžeme ísť jazdiť, ale v centre Prahy to nie je zábava. Ideme inde. Fiat 500X sa hlási do služby buď s pohonom predných kolies, alebo ako 4x4. Základnou pohonou jednotkou je benzínová 1.6 s maximum 110 koní. Kto chce viac, má na výber turbom dopovanú 1.4. Tá má buď 140 alebo 170 koní. V silnejšej verzii je kombinovaná s pohonom 4x4. Základný turbodiesel je 95-koňová 1.3, silnejšia 1.6 má 120 a dvojlitrový multijet 140 koní. K najsilnejším verziám môže byť priradená aj 9-stupňová automatická prevodovka.